Súčasťou Todoza Racingu je aj Samo, ktorého poznáte zo sociálnych sietí ako vedátora, pretože popularizuješ vedu. To je veľmi pekné slovo. A teraz ideš popularizovať automotošport? Nie, teraz idem vypnúť hlavu. Ako si sa dostal vôbec do takého toho športového automobilového monopostu? Ako slepé kurá k zrnu. Fakt? Úplne. Janovi z toho, ty som hovoril rok dozadu, toto by som si niekedy rád vyskúšal a teraz, keď mal Toyota možnosť pár ľudí ako keby nominovať, že aby ste na takej amatérskej úrovni vyskúšali, tak ma oslovil. A úplne to tak vyšlo, že medzi dňom, kedy odchádzam na konferenciu a kedy som mal habilitačné skúšky, som dostal takúto možnosť úplne, že si zreštartovať hlavu, takže veľmi si to vážim. Ako si sa na to pripravoval? Lebo nie je to zrejme jednoduché? Nie. Takže... Nejak a tak to vyzerá. Takže ako? Popozeral som si trať, ako vyzerá, čiže mám prehľad, je zhruba ako chodiť. Doľava, doprava, asi kade a potom? Ale ono je dobré, že profi šport to je super, keď sa ukáže amatér, aby potom bolo vidno ten rozdiel medzi profíkmi a amatérmi, takže slúžim ako ten amatér, voči ktorému sa potom dá porovnávať. Na sociálnych sieťach máš nejaký cieľ? A tu máš aký cieľ? Nevyletieť strati. Tak ti držím palce. Ďakujem.